A bolo štartované. Na budúci rok vlastne nebude tu na klasický Vyšegrad for Race a Respect Ladies Race, ale vlastne sa uskutočnia spoločné majstrovstvá Slovenskej republiky a Českej republiky v cestnej cyklistike. Budeme mať tu na Novej Bani či už slovenských alebo českých jazdcov z Pro Tour tímov. I knew that Ungarova is really strong, so I kind of thought I need to go into her wheel. It turned out really good. It was my first UCI win in a road race, so yeah, I'm really happy. And the team made a really good job. I'm more than happy, especially that my teammate also got third. Šlo sa mi dobre, vďaka pomoci mojich tímových kolegyň, ktoré ma dostali na dobrú pozíciu. Som vedela urobiť rozhodujúci nástup v pretekoch a som rada, že som došla druhá. S touto sezónou som veľmi spokojná. Najlepšie hodnotím výsledok na Brabantskej strele Belgicku, kde som sa dokázala udržať s najlepšími pretekárkami na svete. A tiež české etapové preteky, na ktorých som dokázala byť tretia v celkom poradí.